Vítajte pri ďalšej časti dielu zo sveta stavebnín. Moje meno je Martin a dnes sa pozrieme na montážne peny. Sú to jedny z najpoužívanejších a najpraktickejších pomôcok v stavebníctve. Možno ich poznáte ako tú vec, čo sa zväčší a vyplní každú dieru. Ale pravda je, že montážne peny toho dokážu oveľa viac. Existuje niekoľko druhov, každá má svoj konkrétny účel. Montážna, nízkoexpázna, murovacia, na polystren, protipožiarna, studniarska. Každá z nich je navrhnutá na niečo iné. Ak použijete nesprávnu penu, výsledok nemusí byť taký, ako by ste čakali. V tomto videu jasne vysvetlím, ako sú rozdiely medzi jednotlivými druhmi, kde sa používajú a na čo si treba dať pozor. Ukážeme si aj praktické tipy, aby ste pri práci s penou dosiahli profesionálne výsledky. Takže, ak chcete ušetriť čas, nervy a peniaze, ostaňte s nami. Ideme na to. Montážne peny sú stavebné hmoty na báze polyuretánu, ktoré sa aplikujú z tlakovej nádoby. Po nanesení chemicky reagujú so vzdušnou vlhkosťou, expandujú a vyplňa každú medzeru. Po vytvrdnutí vytvoria pevnú, odolnú štruktúru, ktorá drží ako skala. Používajú sa na upevňovanie okien, dverí, izoláciu, tesenie a lepenie rôznych materiálov. Poďme si teda niečo povedať o penách, ktoré tu máme vystavené. Takže, môžeme vidieť prvú penu. Je to pena Silverline Den Braven, montážna, vysokoexpázna. Používa sa najčastejšie na vyplňovanie škár, napríklad na zárubne kovové, ešte keď sa používajú, alebo klasické, na hociaké fugy na stavbe, na vyplnenie, kde máte väčší objem a potrebujete tam nahulákať viacej peny. Je to lacná varianta pien z Den Bravenu, preto je označovaná aj pod obchodným názvom Silverline a teda má aj troška horšie vlastnosti, aj horšiu výdatnosť, ale stále sa za pomer ceny oplatí. Takže táto nízkoexpázna pena je to rady Silverline. Rozdiel jediný medzi touto montážnou a nízkoexpáznou je ten, že táto tak veľa neexpanduje. Príklad je taký, že lepíme napríklad polystren. Samozrejme, máme tu penu na polystren, ale dá sa to robiť aj s touto. Alebo vyplňame malé fugy medzi materiálmi. Nechceme, aby sa nám to pohlo, aby to niekam odskočilo, aby to tá pena vytlačila. Tak pri tejto pene je tam oveľa menšia šanca, že sa to stane. Takže medzi týmito penami je taký rozdiel. Táto menej vypukne. Máme tu ďalšiu penu. Je to pena určená vyslovene na polystren a XPS-ko. Nepoškodzuje izolačné materiály, teda ako EPS a XPS. Rozdiel medzi napríklad nízkoexpáznou a touto penou je ten, že táto ešte menej expanduje, má rýchlejší nástup súdržnosti alebo lepenia a je teda hodnejšia a efektívnejšia na lepenie polystyrenu. Toto je murovacia pena, konkrétne značky Profiverzeich. Je to pena špeciálne určená na murovanie, konkrétne táto je certifikovaná, pozor, nie každá pena je certifikovaná. Niektoré peny nie sú certifikované, sú iba na prečkovky, táto konkrétne certifikovaná na obvodové murivo. Rozdiel taký v praktičnosti je ten, že skoro vôbec sa nerozťahuje. To, čo vyfúknete na tehlu, tak v takom objeme to aj ostane. Takže to je hlavný rozdiel, namurovanie plus samozrejme prílavnosť na materiál a schnutie. Toto je protipožiarna pena. Je to najvyššej kategórie B1. Vlastne samozrejme prehorí aj táto pena, alebo teda zhorí, ale je to oveľa dlhší čas ako klasickým penám. Je certifikovaná. Tiež si treba dávať pozor, akú penu kupujete, či je certifikovaná tento konkrétny výrobok je certifikovaný. Je to veľmi hustá a kvalitná pena a používa sa najmä napríklad na uchytávanie elektrických skríň v dome alebo tam, kde môže vzniknúť požiar. Toto je zimná pena z Den Bravenu. Takisto je to ich vyššia rada. Je to Winter pena, to si povieme za chvíľu, aký medzi tým je rozdiel. Je to tiež nízkoexpázna a teda najmä je vhodná na použitie v zime a v nižších teplotách. Plus oproti tejto klasickej nízkoexpáznej pene má lepšiu výdatnosť, je ťažšia troška a má kvalitnejšiu štruktúru peny.
Máme tu potom ešte studniarsku penu v prevedení trubičke. Táto pena je určená napríklad, jak tu môžeme vidieť na obrázku, na zafixovanie skrúží alebo nejakých vodných nádob. Je v podstate v vode nepriepustná alebo respektíve v vode nenasákavá. Výhodou je to, že rýchlo veľmi tvrdne a veľmi dobre priľne na betónové povrchy. Máme tu konkrétne len trubičkovú, ale existujú aj samozrejme pištolové, ale táto sa tak málo používa, že nedržíme ani pištolovú verziu a stačí nám teda trubičková. Toto sú trubičkové verzie v nízkoexpanznej pene a klasickej montážnej pene, vysokoexpanznej. Je to v zásade to isté, čo tieto dve peny, s tým, že tu je aplikácia cez trubičku. Jaké to má výhody a nevýhody? Trubička je vlastne na jednorazové použitie. Neviete si to tak dôkladne aplikovať, jak na pištoli. Má horšiu výdatnosť, keďže sa nedá tak presne dávkovať. Keď máte pištolovú penu, tak môžete to viackrát použiť, môžete to nechať v pištoli a celkovo sa s tým lepšie manipuluje. To sú také hlavné zásadné rozdiely. Tak povieme si, prečo a kedy používať zimnú penu. Zimná montážna pena je špeciálna pena určená na prácu v nízkych teplotách až do minus 15 stupňov. Na rozdiel od bežnej peny reaguje aj v chlade a vlhkosti, vďaka čomu stvrdne rýchlejšie a má lepšiu príľavnosť. V podstate používame ju vtedy, keď sú chladnejšie dni a hlavný rozdiel je ten, že táto pena, na rozdiel od klasickej, stvrdne a prebehne tam chemický proces, lebo v tejto pene nemusí ani prebehnúť chemický proces, takže tým pádom môže stratiť svoju štruktúru a svoje chemické zloženie. Nemusí tak expandovať alebo nemusí nabrať taký tvar, alebo vôbec nemusí zaschnúť v úplne najhorších podmienkach. Príkladu, keď som robil na svojej stavbe, tak som vyplňal škáry na podlahe medzi polystyrenom a robil som s klasickou penou a mal som dosť veľký problém, lebo aj po 2 hodinách ešte klasická pena bola v štruktúre vnútri nezaschnutá a nevedel som si rady, takže zistil som, že sú aj zimné peny. Začal som ju tam používať a už v podstate v priebehu nejakých 20 minút bolo asi 0 stupňov tej aplikácii, alebo 1. A v priebehu nejakých 20 minút už táto pena stvrdla alebo naberala svoj tvar a vlastne mohol som pokračovať v robote, takže mi to aj výrazne urýchlilo robotu a čas. Tá pena si je o niečo drahšia, ale bavíme sa možno o pár eurách, možno teda pár eurách. Bavíme sa možno o pár centoch, 10-20 centov na kus. Sme radi, že ste vydržali teda až sem, ale napíšte nám do komentárov svoje skúsenosti s montážnymi penami alebo otázky, ktoré vás v tejto téme zaujímajú. Vaše postrehy nás posúvajú ďalej a možno práve vďaka nim pripravíme ďalšie video presne podľa vašich potrieb. Dajte like a prihláste sa na odber, aby ste neprišli o ďalšie užitočné tipy a triky, ktoré vám na stavbe ušetria čas, nervy a peniaze. Aktivujte si aj upozornenia, aby ste vždy vedeli, keď vydáme nové video. Vidíme sa na budúce a pamätajte, s dobrou penou drží všetko pevnejšie, aj vaše plány na ďalší projekt. Ty tu natáčaš video o penách? Nie. Ja si nepozval, ja som sa tiež chcel niečo dozvedieť. Kde si bol to teraz? Si penil niečo, alebo čo? Ale akože sorry, ale ja tiež by som chcel niečo vedieť. Nielen divákom ukazuje, ale ja by sa... Dobre, tak na budúce si teda ťa prizveme a môžeme ti ukázať, jak sa napríklad pracuje s penami, lebo som sľúbil divákom, že im ukážeme na ďalšom videu, jak sa robí s pištolou a s penou. Okay, takže bude tu, dúfam, že tu nebude všetko od peny, lebo... Diskusiu a môžeme niečo aj reálne ukázať, som zvedavý, ja ťa natočím. Takže to nebude všetko od peny, lebo ty keď chytíš penu do ruky, tak všade je pena na tebe a aj všade, kde sa pozriem, takže čaute. Čaute.